Ahojte, dneska si pripravíme smoothie. Budeme na to potrebovať mixér, 2 veľké fľašky a 1 malú. Môžete si vybrať, aké ovocíčko chcete. Ja som si vybrala 2 jablká, 2 pomaranče, 1 mandarinku, 1 uhorku a 1 kiwi. Teraz si to všetko očistíme a nakrájame. Ovocie máme nakrájané a teraz do každej fľašky nalejem vodu. Tak, ešte do druhej. A do tretej. Tak. Teraz to rozmixujeme. Domixované. Tak toto vyzerá. A teraz to idem ochutnať. Je to veľmi dobré a dávam tomu 10 z 10. Zase na budúce. Čauky!